si povedzme, že toto tu, keď začneme využívať, že hráme len tu, tak dokážeme hrať na gitare strašne rýchlo. Hej? A keď za jednu dobu prejdem dole, hore, áno, tak toto tu, keď má nejakých 6 cm, tak som prešiel 24 cm. Hej? Ale keď budem hrať toto tu, takto, a tu mám 6, ešte tu mám 6, čiže tu mám 18 krát 4, lebo dole, hore, áno, tak je, tuším, že 72. A je rozdiel 24 cm prejsť, alebo 72 cm. Takže čo prejdem rýchlejšie? Áno, tajomstvom rýchlej hry je hraj tam, kde sú struny. Áno, alebo hraj po strunách, po ktorých potrebuješ, áno. A keď som rád, to nedám skrátka, áno. Dobre, ale keď sa pozriete na to, ako cvičíte, keď ste tam všetci, tak takto cvičíte. Hej. Nie som vôbec country gitarista, ale tak už som netrafol, prsten si dej za kobol, nechcete znáť. Áno, čiže len tu som hral, nehral som tu na, nebúchal som tu na o dušu.